nasz pastor. Romano. Nas wyjdzie po zeleni grunta, wyjdzie ci z wodą, a wdziwę często do Twoją po moją duszę. Amen. A to wszystko robi ze swojej laski, to jest ze swojej świętej mego. Żenamy Panie bratu Marekowi, Panie, aby mogł kazać swobodnie, swobodnie pod wiedzeniem Twojego Ducha Świętego. Dla pomazy, dla powolni Tyle Duchów, Panie, by te oczy nas podane, Tyle Sęte Maska, by te winna z tej szuma, by te dela tuzi. Dio, ale rady są w imieniu Jezus Chrystus. Ewangelii Tyle. Amen. Ľubia vec sa veľa Bože, nimi kutelo pravnú kľaj chvála. Čára, kam mám nevare sa, lebo sa mi toto vymazalo. Jedno vôžim, že sa vôj poznávky, minútka. Že nás vykúpil so svojou krvou.
Vyprávame si do 1. list Petra 2.5, to je vlastne 2.9, 1. list Apoštola Petra 2.9, Henela de Palamáro kniazko, Palamáro vykúpenie, 1. list Apoštola Petra 2.9, Apoštola Petra 2.9. Ale vy ste vyvolení rodom, kráľovským kňazstvom, svätým národom, ľudom jemu vlasti, aby ste zvestovali cnostné skutky, ktorý vás povolal z tmy do svojho predivného svetla. A je Penelope Peter Palamende, že sme vyvolený národ, vyvolený rod. He? Že sme kňazmi živého Boha, že sme jeho vlastníctvom. Že samo vlastníctvo je drevleskeno, že sme kňazmi živého Boha. Dureder penál do zjavenie Jana 1.6 penál a urobil nás kráľovstvom kňazmi svojmu Bohu a Otcovi, jemu sláva a vláda na veky veku. Ale penál urobil nás, o Ježiš Kristus, bez kerej či vypná, oliaže počíňa, bez kerej meni pná, vaša mega, oliaže učtia po trito či ves, o bez kerej či vypná, kerťa z amenda, amen te vás prekalo dát, prekalo del, aby sme boli urobil nás kráľovstvom, kňazmi svojmu Bohu, Otcovi, jemu sláva a vláda na veky vekov. Zjavenie 50 penel a učinil si ich našu Bohu, kráľovstvom a kňazmi. A budú kráľovať na zemi. Ale som si kával, a mene Olav a dalo nový zákon, že sme kňazmi, a to skrze Pána Ježiša Krista. O nový zákon Saboro, kia som ste ameno kresťani, alebo som prímineno kresťani, ako nový zákon si kával, že Avaluta a Inuta možno čanú Kristus a cezu Kristus. He? Ale si kával, a mene nový zákon, že o Ježiš bez kereči vypnáha odavia, že stojí kalamende. O Ježiš bez kereči vypnáha odaže počíňa vaša mene a viem predsedia, aký ja bez kereči odavia. Amen, te a vás leskere kniazy. Ale soske? Otázka je soske. Hoď amen, te a vás leskere kniazy. Bo on to vidia opäť odáva rekanu, dačo pre gynáze Biblia sa informácia, ne? Že sme kniazmi živého Boha, že sme králmi, že sme prorokmi, že máme prorocké povolanie. He? Že máme prorocké povolanie, že sme králmi, že budeme kráľovať na zemi, že sme kňazmi živého Boha, ale soské. Otázka je soské. Vieme, že to tak bolo v starom zákone, he? Ale teraz, keď je nový zákon, Pán Ježiš zaplatil svojim životom a my vieme, že Pán Ježiš je jediný pastier a jediný veľkňaz na veky. Ale soske amenda ovker džas, pojďte a vás vrašajú, kde vás kniazy. He? Si kávalo kopecké platíno, máš kávala v kniazy a rašajú jedno da baro rozdiel, he? Sa rada divil svetlo za chajeho rašaja a sa rada biblické a chajú vás kniazy, he? Soske. Vykávalské. Že predtým, než avák je otázka Soskia dá divé teavas amen rašaja, Soskia dá divé amen teavas kniazy pre kalamaru Čito del a pre kalamaruša, a v kesa pre na vás, Saboro Abel skrze o Ježiš Kristus, o peskere či vypnáha, počíňa zvažami, keď cíťa za men avri, peskere raté a peskere či vypnáha, aby sme sa my stali svetlým kniazstvom Božím, vo veciach Božím. A Biblia mi si kávala na Líšitom, 5. kapitola, 1. verš. Každý veľkňaz, ktorý je spomedzi ľudí, je ustanovený pre ľudí vo veciach Boží, prináša dary a obete za hriechy. Amen. Načiam korkore pesta, služobníci leda leskere. Amen korkore. Amen korkore peske naši laskara povolanie, že amen sam kňaz. Naši pesky. Naši tu peske leskor koro, že sa kňazov.
Вареко пред алтуаре со мушињата керел, а туда мушиште примил. Аш афи, аш не спусал, одјанзо се поделнескал. Буд применеа ода со керджа с вареко пред алту, але бо на. Ано стари закон, наш насакон е со спијански побоани. Малтолен Аарон со своја родина, со своји детьми. А едине е Леса с приступки о светостанку, але левитен, хе? Едине они мали приступки о светостанку, а тене но дали, а обети вашо Маруша. А да живе ту, наши без подскине скала служваа, кој пенеа месом княсо с леде влескеро. Хе? Або варе по Аула, ано сромажење, маш карамен да ја пенла жен княсо с леде влескеро служи леде влескеро. Муси ќе ни то подстви, а то е Ježiš Христос, то ни вола до тогто поволанија. Во Ježiš Христос са увичинала дебела поволанија. А на стари закон, је када поволанија са ќе вичинен е гнјаско родина, то бол Аарон со своји детки. Але да ти ве одел, скрзе Пескаро чаво, скрзе Ježiš Христос, вичинел амен саборен, са ве ако да сте упа час, са ве да сте примина за Пескаро ило. Ставаме са гнјазби живего Бога. Lebo Boh s tým má cieľ. Boh chce, aby sme boli kniazmi živého Boha. Ale nestali sme sa to načiam kniaze čakávky, zo dňa na deň a nie sa stať nič. Poď varek vám je len tak angieri, no tu sa raša, he? Alebo že sa kniaze s totožným bezolia. Na! Pečo Jan Olav lede vleskero. Pečo Jan Olav lede vleskero, že varekov až tu te počíňa. Varekov mušíňa váš tu te počíňa, lebo tu te aves odá raša. Ako sa prenavádam do starých zákon, o kniazos sa rávla za ne, nám to dá svetostánkosť, mušila stáňa vás o daros peci, kávale Biblia, a mušila stáňa obeta vašho manuša. No Adam je si kával, že hej o Ježiš, aj sú podobná okerťa vaša menie. Hebrejom 5.1. Každý veľ kniaz, ktorý je spomedzi ľudí, je ustanovený členami pre ľudí. He? To je kniazos, uči nás peci, to uvedomí, ale ino ustanovíme leden lesta, ale ani služba pre Kalomanuša. He? A my sa ustanovíme len de lesta, ale ani služba pre Kalomanuša. He? Na samom ustanovíme len Manušenda pre Kalomanuša, ale má povolanie len de lesta pre Kalomanuša. Každý veľkňaz, ktorý je spomedzi ľudí, je ustanovený pre ľudí vo veciach Boží, členade prináša dary a obete za hriech. To je kniazos, sa ho zastúpil Anglodel, he, máš Kalomanuša, mušila za dostali zákon tajanoval sa mu daros a kludel, he obeta. A čo nenáde som prinapalo Ježiš Hebrejom 5.5. Podobne ani Kristus nepoctil sa sám veľkňazskou hodnosťou, ale poctil ho ten, ktorý mu povedal, syn môj si ty, ja som ťa splodil dnes. Ani odasová kráva za ňou Kristus, on sa nepoctil sám. On sa nepoctil sám, ale Boh ho poctil. Že Boh o ňom vyznal, že je veľkňaz na veky. A keď ani máme naši laspecky a dá privilegium a tie služba, naši šajit na žena všetké zúre za nula men pár neder gada, ale na veľa kniaz sú teda vleskero. Ten nám privíde, ale teda za nebeskero džišpen, ten nám príde spodla vleskero lav. Boh sa k tebe musí priznať. Ako sa k tebe Boh priznáva? Ako sa k tebe Boh priznáva? Keď ho uveríš, keď ho vyzná svojimi ústami, Boh ti dáva ten najvyšší dar a to je Duch Svätý, svoje pomazanie. Tak sa k tebe Boh priznáva, he? Keď vysviacka, keď v starom zákone boli kňazi vysvietení, tak boli pomazaní olejom. He? No a ako bez ketu odel prežaňo, vtedy sa stávaš kňazom Božím. A nikto bez našich alea poctí, ďala služba, ale nikto naši skupina nám dá povolanie, hej, svoj zvakera vás nebo konferencia. Buď žiadne pestať keď nás, že ide vodci, že ide pastori, že ide a co? Sar obačí od nich hangeli, nám ište obačí od nich hangeli. Lebo nikto bez nich naši nebo dá povolanie, to je odel na dňa. Nikto bez našich poctí, ďala na služba, a toto odel keď na večnike. A chaľo? Hebrejom 5.1 otvorím.
Takže ja písať Peťom, každý veľkňaz, ktorý je spomedzi ľudí, je ustanovený pre ľudí vo veciach Božích prinášať dary o obete za hriechy. A do Ližinov im písime, že o Ježiš, andias, o damej barede daros, so šaj andias, anglodel, neanglo manuša, andia peskero či vypia. Obetíňa peskero či vypia raz a navždy. Penele Biblia. O avias, o Ježiš, avias avkiamen pod syndias, avke sikadia peskero kamibe kiame de hekioda, že andias peskero či vypia sa obeta anglodel. Ako sa rob kniaz jedno starý zákon a nenazval sa obeta vašho manuša a nenazval sa v zábytko, zval sa v zieratos a musel sa zavrieť tým čo do hora, avke o Kristus andia peskero či vypia. Andia sa nie daros anglodel, anglo manuša, andia peskero či vypia, peskero či vypia. A týmto nás vykúpil raz a navždy z našich hriechov. A stal sa kniazom na veky. He? A stal sa kniazom na veky. A dá sa kábel Olav Ledev Leskerov. Že skrze o Ježiš, skrze Leskerov meri ben, hoď andia peskero živi ben, hoď dýňa peskero živi ben váža mege, my sme sa stali kniazmi živého Boha. Ale Bože, níme na veľané veše peskera, keď sme skočala. Že nám je dobrala bez usadiny na hne. Aleluja, nesťahujeme, poženíme, neme jefara, uvidíme teda tlan. A keď sa pre na vás po Ježiš obetíňa peskero, živí pen váša mege, obdíňas, obdíňoty dokonalo obeta, pregnávanú Hebrejom 7.27, ktorý nepotrebuje ako veľkňaz deň čo deň prinášať obet, najprv za svoje a potom za hriechy ľudu, lebo urobil to raz navždy, keď samého seba obetoval. He? O Ježišu da kerdia je kvar a profurt navždy, keď rád sám seba obetoval svoj život. He? Takže ale šaj díka, že ako my sa stávame kniazmi Božími. He? Sar amen a čas, ale som da povolanie, kaj Ola Palamen de Fernando Peter 2.9, že nás vykúpil, že sme vyvolení národ, že sme sveté kniazstvo, a to zjavenie pre nás, že nás učinil kráľmi a kniazmi živému Bohu, ako my, car Avazan, da sar pes kotožní na zalia, vareko vážamege počíňa, vareko dýňa pes keročí vype, vážamege, a keď sa pre nás na to starý zákon, o kniazosť a vlas, a to da svetoslánko za mušila stajanova, vare sa otáros, a taktiež mušila stajanov obeta, zábytko z vašho manuša, a ka o Ježiš raz a navždy uda kedia pes keročí vypná. Kaj čorne zábry pes kerorad, a oda mekfere darov so šaj andia model, kaj dýňa pes keročí vype, vážamege. A aleha, amen avis sam cinde, amare pinenda, amen sam ospravedlnime, amen sam vykúpime, a ov kerdias amenda, hoj amen te avas, o kniazi, leč prekal žilodel. Téma da dive presali vakera, opakina, he, je, že sme kniazmi živého Boha. O vecia Boží, he, že sme kniazmi živého Boha. A sostane mi gledaj, mi je kamal, pa ste podotkinel hin. Pravale prijale, mekfer tlan, kaj odel, kaj tu mende kamal te vakerel, so pa ste non dojde, kaj mu da mekfer tlan. Odel vakerel šadzi, nane tam, kaj odel nane, nane tam, kaj odel nane, ali tako je ima pes dinjate sprinčare, te man primitja u posolstva, ne peskerno te mali,
Primite lo evanilio ma ne peske rojo. Ma oku singa žodili na lačo, avila do kele de leske rojo. Tak pa ča moleske žena sala da njeva. Prave adar tan im prekaltutele de lestan. A ka je odel kamen prekaltu? Var so te anel, albo te kere, albo te vakele kijatu, oda je na de peske rojo kere. Maš kar peske rečave, oda je ne hangiri, le de leskeri. To je to najlepšie miesto, kde Boh chce tebe hovoriť. Predovšetkým je to v jeho cirkvi. Boh hovorí všade, Boh tebe môže hovoriť aj von. Mecar, vek na pirava za nekagri, kde som bol zasiahnutý Božím slovom, kde sa gena vás, bol som zasiahnutý Božím slovom. Bol som usvedčený z hriechu, hej? Bol som zasiahnutý Božím slovom. Ale kde na hunďo ma nekagri, kde chýrel, bo tak dodám, mekfere tanka, jodem mám budine, uvakierel, kde mám de. Lebo Varekás a Nechangirodov je ustanovitia, aby spravovali cirkev, aby budovali učeníkov, aby ich pripravovali na službu a tak ďalej. Boh buduje svoju cirkev, he? Ale na Mekfere Tango Jodoky a Nechangirodov a Kerela a Nepeskeri Changiri. Ide príbeho za ne Biblia zo Evangelia Lukáša, keď sa zje kniazos, Zachariáš bezvyčný las a on konal svoju službu, kniazku, a tu da obdobie Pelestepeja losos, ho v ovtežalanú chrámos, a ne utekeral tým fragilnou, oda rituáli sú sa tam v chrámos, a teda olej, ste zapalené, lokaditlosť a tak ďalej, že? E Biblia mi vysikavel, len trošku sa toho chcem podotknúť, že sár odel, aj keď sme kniazmi živého Boha, práve, že do veci le del leskere, ka nás sám, ka nás slúži nás do veci le del leskere, a predovšetkým mám de leskero, ker práve prihodal tam odelky, ak je dekáno, mekfere, teba, kerel, a tie budine máme. Všetko si líka za do Lukáš 1, 8 a 14. Lukáš 1, 8 a 14. Takže ja by sa rada divie peňo. Téma predstavuje v krátkosti, bez kamoty podotkine la teba, kerel je, že sme kniazmi živého Boha, ale a dá živé odá jela buter aj som prekalo prala, he? Buter aj som jela odá prekalo prala, koji bez te stotožnine no a kniazka služba, ale nadarám peňale a dá divé odá jela hesikra, vyzývavo he prekal tu nede. Nech bolo dá peské penáha a dýká, ale dnes to bude viacej, aby bratia sa mohli, tak? Aby bratia sa mohli stotožiť s touto kňazskou službou, pretože Boh chce, aby sme boli kňazmi, aby sme boli mužmi podľa jeho srdca, aby sme konali službu, ktorú nás Pán vyžaduje. He? Lukáš, 1. kapitola, aby sa, kam mám vtedy prvom, Mekfere tanka je odel, keď tu te kano, te vakrela, te budina tu, oda šajdikas, sa odel pre vakrela, nejaké kada kňazose, Evangelium Lukáša, 1. kapitola. Evangelium Lukáša, 1. kapitola, od 8. veršov prečítame. Raz, keď podľa poriadku svojej triedy konal kňazskú službu, šlenade konal kňazskú službu pred Bohom, na neho padol los podľa obyčaje kňazského úradu, aby vošiel do chrámu Pánovho a zapálil kadidlo. Všetko množstvo ľudu v hodinu kadenia modlilo sa vonku. Vtedy zjavil sa mu anjel Pána, ktorý stál z pravej strany kadivého oltára. Ako ho Zachariáš uzrel, preľakol sa a zmocnila sa mu báze. Ale anjel mu povedal, neboj sa Zachariáš, lebo vypočutá bola tvoja modlitba, manželka Alfreda porodí ti syna a dáš mu meno Ján. To bolo posolstvo, sa ho odel cez peskero anieli zdieliť ďalej Janovské, lebo šundia, Zachariáš Šovské, lebo šundia leskeri modlitba. Ale zvládne amen je Olaf Sikalov, ten pozorne geneha. Kajkele ste odel pre Vakerďas? Čajkele ste pre Vakerďas he avej. Je to tak? Čajkele ste pre Vakerďa he avej. Ale odelkele ste pre Vakerďas ando chrámos. Odrúkali ste pre Vakedia na chrámu sa Pelestepejo Losos, keď konal svoju kňazskú službu, keď budeš konať svoju kňazskú službu, Boh tebe bude hovoriť, Boh ťa bude budovať, Boh má pre teba dobré veci, Boh tie dobré veci ti bude oznamovať cez svojho Ducha Svätého. Kana avena na kňazskú službu na Deleskeri, lebo on nás vykúpil, ktorý nám volal na Deleskeri. Uavena avicinia peskere čivitná, peskere radea, učinil nás Bohu
Otcu, aby sme boli kráľmi, aby sme boli kňazmi živému Bohu. My máme kňaze, my máme sväté povolanie, Penel opäť že my sme ten vyvolený národ Boží. Raz keď podľa poriadku svojej triedy konal kňazskú službu pred Bohom, na neho padol los podľa obyčajného kňazského úradu, aby vošiel do chrámu Pánovho a zapadol kadidlo. Všetko množstvo ľudu v hodinu kadidňa modlilo sa vonku. Vtedy zjavil sa mu anjel Pánu. So ale, aby keď si kável Olave de Leskero, si kável amenke, hoj, te avas a do kerle de Leskero, te avas a do chrámos de Leskero, Abre la venca te avas a ne kandieri le de Leskeri. Práve pre odal tam, odal amenkanov te budinel, práve odal kamelho ade, te koninas, te sikavas, te keras, peskero kniazko služba, te stotnožninas, pezola služba, ale sa vyjamen odal vyčinel. Ale žiline peske ode, sopenel Olav podľa starého zákona. Abo keď Zachariáš konal túto službu, on ju ešte konal podľa starého zákona, starého učenia, podľa toho zvyku, podľa tých obyčají, he? Sopesko ode šajší inas, Pelestepeja Olosos na základe toho robil kňazskú službu, na základe z toho vstúpil do chrámu, aby zapálil kadidlo, he, a tak ďalej. Ale adáčibe, im prístu, andre kangirile de vleskeri, to je kde pralec, to je kde peňa. Hojpe ste stotožnino kala služba, kala povolania, hojte šimna lečíde delnes, hojte primina lečíde delnes, a ola sú les primine, ola sú les vyznajne peskere muja, ola sa vyne bolne, a leskere ducho sa vyne znovu zrodíme, a leskere ducho stať. Odel tuta rušarel, odel kamel, hojpe ste stotožnines, kala povolania, kala služba, a leskere ke, že si kňazom živého Boha, a sa kňazom ste aves kurke, a nekangeli, a pesavore aktivity, te pide sa liek raše, sa liek kňazost, Raša je kniazo znárečak odako vino ade angla služinel. Je Biblia pena, že savore amen dar kerdia, odľa vás kniazi prekal žido del. Všetkých nás vykúpil svojou krvou. Za všetkých zaplatil tú istú obeť, svoj život. A všetkých nás poctil, kerdia amen dar odľa vás kniazmi prekal žido del. Takže hej tu sa aves na to stromaždenie. A sa kniazo sme del veskero. Káme ste služinel del veskero. Káme sme ste arakile čite del vera. Ako sa ovo od amepere šajania na peskero dar, sa sa vo amepere daro šajania na peskero čipe, ako hej kurke sa ráve za nekangeli práva penie, ale pe samore aktivity, kaj pe zarakas, a te anel anglodel od amepere, ja ne so šajdes peskero čipe, peskero hilo. Obetin leske, obet chvál, vyznali leskero nám, hej, an peskero hilo, carláčo kniazos, carláčo služobníkos, Ale šajnika se, Pelestepeja Olosos po Zachariáš a na základe toho vstúpil do chrámu. A rada dive savorení sa vyčíme na nukrele Deleskero. Savorení prístup Kiev Kristus. Lebo voda kredia cez peskero Čivipen, he? Prístup Kiev Deleskero savorení. Kiev Leskero milosť, Kiev Leskero trónosť. O savorení vyčíme peskero Kiev. He? A savorení šaj po nina zes kodí kniazku služba, na čo dar vlade a čelangla. Ale he, odarek aj tu sal. O avia a kniaz javna za to prele de Leskero, hojte sa labarenu da kaditos, hojte avelo di lači atmosféra, lači vonia ango žito del. A tu šaj sa labare zo dari katar sal, me a nekadi chvíľa labara v kadari katar som, he? Labara u di lači vonia ango da len kazinam, služinam. Tu šaj labare zo dari katar sal, avez a nekangeri čalo chváli, nauža rodky te penen o chváli či Anglalu, hazden peskero hango z barárena dles, alebo ušte pe peskere píde. Ima roda mužine ste kerel sa hláčo služovníko, hláčo kniazov. Zalába roda angla týno čvido del. Týno čivipe del angla leze sa liek kadidlos, sa liek hláčo kadidlos. Hláči vonia sa vystúpina anglo čvido del. Niek je to zapálené. Odo mi šuno týno volanie, týno modlipa. Les to da nane neprijemno, jemu je to prijemne. On to miluje, on to má záľubu. On tróni nad nami, na chváľach svojho ľudu prebýva. On nás miluje. O vpriamene díky lavke sa líčme na vás, kudy konferencia. O vpriamene díky kamik naha. O vamen kamel. O vpriamene díky kamik naha. A druh kamik je týňa peskere čas váža menge. O Ježiš mi ja pokere sú zbeľ na vamen kamel. Takže, ave za nekangeli. Ty ho čivipe na hlase tieho. Sa li tlači vôňa, sa li tlačo kadidlos, odari kaj sal, začnite barane na devles, začne ste chválenom, ako prines
to je kniazská služba. Stotočníme sme sa bola kniazská služba. He? Dajte na, keď nás viditeľné, podľa tradícii oblasti 15, podľa obyčají, podľa Mojžišovho zákona, ustanovení, hej, a dostali zákon o kniazy, kajali nás obety, ale nás vladári, andovke, labár nás okadidlos, a rôzne tie zvyky sa rôde prebehýmlas, a rada tebe, aby no také raz, Samoro, a to Ježiš, a ono by dokonalo obeta, aby no také raz, Samoro, a to Ježiš, a prekalo Kristus, a šeho také raz, a ne áver obrazis, Ande avero prase su da shai teres, ando kerle de oleskero, ti lo cibi per te nando alle stessa di glaci monia, eh? Ti lo cibi per nando alle stessa di glaci monia. Alleluia. Takže ako sa pre nás je Hebrejom 5.5, tak ako ani Kristus sa nepoctil sám veľkňazskou hodnosťou penel lišinom, ale poctil ho ten, ktorý ho povolal, sa bolestne peňa odel, ktorý mu povedal, syn môj si ty, ja som ťa spodil dnes. Podobne ani Kristus nepostil sa sám veľkňazskou hodnosťou, ale postil ho ten, ktorý mu povedal. Taktiež ani amen, preskej naši láskavý kňazskú služba. Ako sa pre nás? Amen, naši láskavské, že amen kamás, alebo Abba Varekvane Kranieria, da dňuje pre nás, poslal raše, poslal kňazos, he? Na, ja dali kňazský služba, amen povolajné hodl. Amen, muši nás, te džana, že oh, amen, dali kňazia kňazem. Ano, či to del. A musí nás preste stotožniť od Boha, že lesta sám avencíme, lesta sám povolajme, he? A má rok povolanie na veľa ma musím dať. Ako sa tým mám, a má rok povolanie a veľa pravú. Musí nás bez oľa stotožniť, he? A ako sa pri nás vekvene tánka je odel kamel, kde ja tu teba kele hýnane peskerok her, od asi kamel hýnane 1. Peter 2.5, Odel kamel vodia de leskero kher, kajame mi bez dýňa te skunčaro, kajame povolaj vďa a budinel peskeri kangeri, tak práve kamel odre, te stotožnile sme skala kniazka služba, han de leskero kher, a odre te vykonajne za de kniazku služba. A da si kamel heo 1. Peter 2.5. Prvili z Petra 2. kapitola 5. verš. A aj vy sami ako živé kamene, budujte sa na duchovný dom, sväté kňazstvo, aby ste prinášali duchovné obete, príjemné Bohu skrze Ježiša Krista. Víte, Savoro sú kamas toho Betina, Savoro sú kamas teáno na mnodo, Savoro sú šajkera, sú tá príjemno a mnodo, sú ale ha vystihne od Peter, odá sú sa spríjemno a dostali zákon na mnodo, sa do kniazy kena zo tých služba, sa na bár nás, odá svetníko, odá kadino, odá Savoro sú hodina za mnodo, odí obeta, a dáčky odáme teraz, keď sú Ježiš, a mnodo teraz, ano Kristus, avka vykonaj nás od ich služba. A aj vy sami ako živé kamene budujte sa na duchovný dom. Kajme sme aj nás ten budinel na duchovný dom. Svojno dá duchovný dom, nek angeli ledernoské, telo Kristovo. To je ten duchovný dom. Takže kde Boh chce, aby sme boli budovaní, kde sme povolaní budovať, je dom Boží. Ode kajodolky a mene vakerel, ode kajodolky a mene budinel, ustanovinia vodce ubral a mene apoštolem, prorokem, evangelistem, pastorem, učiteľem, aby budovali cirkev Božu, aby učeníci boli stotožnení touto službou, aby pripravovali učeníkov na dielo služby penel Efežanom, he? Takže kajky a mene kamel odolky vakerel, a kaj maj nás ten vykonajného peského kniazského služba, je na to kérel del leskerom. Aby sme sa budovali na ten duchovný dom sväté kňazstvo. A kajos, aby sme sa budovali nie na Avkehoj, na Žanáskazke patrí nás, na Žanáskazke slúži nás, na Žanáskoj nám máro povolanie, ale tak sa máme budovať a stotožňovať sa s tým povolaním, že sme sväté kňazstvo, že sme kňazi živého Boha, že sa mu rašaja, príklad Žido del, Romanes, rašaja, že sme kňazmi živého Boha. Musíme sa s tým stotožiť. Musíme chodiť ako kňazi živého Boha, ktorý neustále slúžia pred živým Bohom. Aby sme prinášali tie duchovné obete príjemné Bohu skrze Ježiša Krista. Aleluja. Čaľa dúrede. Aby sa pre nás zadačíme, he? Nebeské šimine se, aby téma palo kňazstvo stikrané si tri sféry a nám, he? A tak som to vnímal. Aňom stikra bez bodov kňam, he?
máme poctenie a služba, ako sme sa stali kniazmi živého Boha, soterial palamede ola, sarok Kristus za mňa vykúpiňa, hej, a skrze lesky obe sa posvetíme a stávame sa tými kniazmi Božími, skrze jeho krv sme vykúpení, kaj odel kamel, te vykonaj nás predovšetkým od kniazskou služba a kaj kamel pe zláte stotožní nás, nám da leske rokier, odekia vene kamel teba kerel, hej. A durede sokama v teba kerel, ako sa peňu ma dádime, hým, hoj, predovšetky, meak upáčal a predživavo dá auke, odel kamel voj amen, pohrala bez tej stotožní nás tam kniazská služba. Odel predovšetkým kamel, hoď amen, oprava, obúša, bez tieto stotožní nás tá kniazská služba, lebo nesieme obraz Pána Ježiša Krista. Nesieme obraz Pána Ježiša Krista. Hlavou každej ženy je muž. A chaľo, odel superšou kamel, hoď amen, obúša, ja vás, ona kniazi, save rodele devles, save rodele devles, save služinele devleske, Save slušne na de klangiri. Save slušne na de peskiri familia. Save cerne peskera rovňa. Save cerne peskere čaven. Odel predovšetkým kamel. Poď amen. Ja ste stotožina sa múša, sa prala, dal kniazka služba. My nesieme obraz Ježiša Krista. O Ježiš Kristus sa zvážame mne obetíme. O spočinia peskere čivitá vážame mne. A my podľa peske díka a androla ledelesko, soske odel kamel, predovšetkým oprava, o múša, peske z toto živine tala kniazka služba. Vážne, ak sme nadávime výzivy nám, prale aven prava, prale aven kniazy, načíte deleskere, aven levity, aven kniazy, načíte deleskere, slúžine pregalo číto del, a to veci na deleskere, crde mne kamieri, prale, kerem peske dí kniazko služba, ako sa tu medal užarel odel, Ando kerele de bleskero. Pravale cerne peskere romie. Pravale cerne peskere familie. Odel rodel. Odel rodel kuačela ando modlitmi. Maška leste he maška romanuša. A mi džana žoda prostrednikos. Vy maška rodel, maška romanuša. Vy nie ide o Ježiš Kristus. Ale o Ježiš Kristus bez totožkine lamenca. A samoros o Ježiš Kristus kerel a da divina andada svetos. Kerel amenca. Cez peskeri kangiri, važiame sa povolajme na Andre Lester, hoď hejame, te koní nás odi kniazko služba, a te vás ano volanie, maška romanuša, maška rodel, te vyčí nás vašo manuša, te vyčí nás vaše kangiri, te vyčí nás vaše amare familii, te koní nás peskeri kniazko služba, ando žito del, a vás ráme dar odel kamel, a odel predovšetkým kamel, a páča voleske, a vyznaj nám ho dáde, náš nám sartu dá prečíve, sartu dá páčas, ale mňa da volá ho dávka, vykal, hoď kamel, hoď amen, oprala, Stotožní nás kala kniazská služba. Kámo, ty stotožní nás bez kala kniazská služba. A dostali zákon kniazskú služba, šaj vykonajde nás, čako múča. A to len zo kniazského rodu, ako bol Áron a jeho deti. A odel kámo, lebo ste stotožní nás. Hoď ja vás rašaja, hoď ja vás kniazi, hoď ja vás múča, hoď ja vás prava, save crde. A nás save zove. Nás save zove. Takže vážne a dádime aj svoj posolstvo, aj si výzva, keď tu mende peniale, peniale múke bez ktoré Rome, hoď to je Roma. Peniale múke bez ktoré Rome, hoď to je len Roma. Peniale do múke bez ktoré Romenke, aby boli kniazmi živého Boha. Peniale nalej otána bez ktoré Romenke. Čajolá ma sa sú vlastne, peniale nalej otána bez ktoré Romenke. Do múke. A s toto žinem bez oleja, tu máme Roma, iné povolajme, hoď ten šero upral tu mende, ale zároveň ten deraša je prekalo čino dela. Lebo ako na kamel odel. A výzva, keď tu mende pralale. Výzva, keď tu mende pralale. Pralale, avem, pralale. Nalej otrana peskere romiegi. Začal som aj taký upratov, eh? Pralale, muži. Konajte svoju mužskú povinnosť, konajte svoju kniazskú povinnosť a nalej otána, nazabrne otána peskere romiege. Odel povolania, hej, amen, prale, cikavol da holav, same úlohy, same úrady, amen, le prale, a same kia, same povolania, le tene. Hej, olav, le dnesko da jasne cikavol. A ako máme zobchádzať,
le penieca, le peskere rogieca, he? Ola ho da jasne si kaval, a da dive vizva prekao tvojende pralale, a vem frala, a vem murša, a ona peskere nikada da o Jeremija. Hino, pare so vodel visimen, so peskere gondojnen, hoj odel tu men dar kamel, hoj te vem frala, hoj te vem murša, hoj te na vas prepačeni Romija. Čaj nikada da o Jeremijaš, a vem diken manca. Takže Jeremijaš, 30. kapitola, 6. verš. Jeremiáš 30. kapitola, 6. verš. Je to tam, bratí, poď? Halleluja. Domukovajte pre gené pesky. Myšte to zdar, sme na môj evangelický preklad. He? Kazáte evangelický preklad, posúb iné máš na pesky pravle a pre gené pesky. He? Takže. Je to tam? Amen. Amen, amen, amen. Takže koho bez veršov muši na testo tožiť na tá kniazská služba? Ino prava, ino muša, ktorý nesieme obraz Ježíša Krista. Halleluja. Čere nade so penel odel. Takže evangelický preklad, je to jeden peský. Jeremiáš 30. kapitola 6. verš. Spýtujte sa a pozrite. Cikla daj nám tie smiešky za začiatok, hej. Čere nade so penel odel. Ono peš čudá jedna sa pred nachádzila zo izraelskou národosť. So verna za lode žmíla o rašajom kniazi. A čere nade so púčel odel, so penel odel. Spýtujte sa a pozrite, či môže rodiť muž? Či šaj paš čo ten lebo muž, či šaj rodí lebo muž? Ja napíšu ten durede. Prečo vidím, všude nájde som také hotel, prečo vidím, že každý muž má ruky na bedrách ako rodička? Operávny, vypasané brucho, vypasané brucho a ruky z ťa rodička. He? A chaľo, soske to je, keď muž je zhodel penel, týkal neské o vás, tá proper iba rovňaké. A čo je nerezo pilo tu vede rodo? A prečo zbledla každá tvár? Prečo zbledla každá tvár? Čo je nerezo pilo odel? Odel, spýtujem sa. Odel sa týkala zažal, zažal aj krangíri, zažal aj kniazko služba, zažal aj nachádzilo o izraelskú národnosť. Odel penel, púčal man, tyš aj rodinelo muč. A soske to je, keď mužeské o vás dajem proper pro bedra, sa tebi romil viac. A veľa venca. Odel na kamel, oď amen oprava, teraz od hana peskene romienke. Odel na kamel, oď amen oprava, te so vás od ťa niečine. Odel na kamel, až pojci pez tej starosti nás, pala mare domácnosti, pa sa vrlo, áno, buďme starostlivi, zodpovední, ale predovšetky ma do veci, lebo leskene kajame povolajím, kde nás a nechmi nás okrét, lebo leskero. Múdi na romňo, te kerom la domáce veci, ke sa veľa povolajím, kde. Pomôžim, ke sa stínine, sikave pokora a ochota, pomôžim. Ale tu mi peňale múke, pa aj sepe skere romen, aby boli kniazmi živého Boha, aby vyhľadávali Boha kvôli církvi, kvôli ľuďom, kvôli rodina, a chci to mali správne svoju kniazskú službu. Preto bratia, buďte bratia, odel kamel prale, odel vyčinil prale, a dali služba, a dali kniazskú služba, a dali úrad od tej budine lekangéry. Bratia, buďme mužmi, buďme mužmi, a vás prala. Podľa ino lede leskero, a vás prala, a vás murša. Zarabí kamel odel te dikel. Same sa na zarazino savoro, same bez na rozproven vaš savoro. Same bez na stiažine vaš savoro. A vás rašaja. Leskero obrazis. A vás rašaja. Buďme kniazmi živého Boha. Služme živému Bohu tak, ako máme služiť. Konajme si svoju kniazskú službu. Nazadne dvine peskeri služba. Nača odako služi na landla penžovi mali kniazos prekalo džino del. Ale savore odal vyčiňa kiali kniazskú služba. Aby sme si ju konali túto službu tak, ako máme konať. A vyčiňa tme na nebeskero, kera te peskeri kamir, posvetiňa tme peskere radea. Ale tu men srdia, občužaňa tu men. On tu men povolajme a penel je stotoždý nepeskala služba. Veď men avicíňom prekala peskero dala prekala aby ste boli kniazmi, aby ste boli kráľmi, aby ste boli kniazmi živému Bohu. Preto konajme si svoju kniazskú službu. Ek hamíri tu práva potrebina. Ek hamíri tu potrebina, ale ťa vec kniazu zadali k hamíri.
Nabijalo da priminjam na Kristus, nabijalo da pristupinjam ki alestor, pa jeste bešas, a čate ta čara su stoki, a te ja vas neužitelše nadobi. Ale bijalo da les priminjam, bijalo da ti bez odal dinja te spričarel. Hojte konine stiri knjasko služba, a je to čest, je to privilegiju. A ne samo adačive sa vičime strezo Ježiš Kristus, lebo nasakonec sa zodi čest, oda privilegiju manu stari zakon. Nasakonec. Ne ljudja z knjasnjeho rodu, to mogli vykonávať túto službu. Sle povolajme na to dá na furt. Na furt. A rada čive odotke pe zinia te sprinčarel. Povolajme tu, obžužajte tu. Dynia pe skoro čivipe na vašu kia peno, že sa kedy tu tá vraša je, tak on a vraša je andeleskero kameri. A v kniazo z andeleskeri kameri. Služi leske. Služi leske tyre čivim kaha, tyre i leha. A na glede se tyro čivipe sa neklači vonia. Zalabaro tak kanitlos. Služi svača, čo ne za nekamieri. A v kniazos, be kamieri tu potrebinel. A v muž sa vo, a prav za prav. Važa mu Ježiš penia. Kohi mi ide prava? Kohi mi ide prava? Kohi mi ide penia? Za ko nás ako, ko konine le volia le devleskeri. Ko konine le volia le devleskeri. Je to čest, je to privilegium. Konine le volia le devleskeri. Od ja vás čače správa, od ja vás čače svoju služobnici, od ja vás kniazy čače prekoročí to del. E kam iri tu potrebinal, a odro tu a počitinal, je vatke bez nadinja te spričarel. Na povredi Lestera obeťaha, na povredi oleja sobodo tu tak kamel, te kero ti ja som se tu vyčinel. A v kniazo sprekale ste. Sýtav ti rojilo, že kam je ste kniazo sprekale ste. A tešil bez olesa, bodaj bari služba, bari podsa. Nasadne ho da vyčíme na malú všetka, ale len nebude sa. Tak ako Kristus sa sám nepoctil touto hodnosťou si kavelu hlavu, ale Boh ho poctil, tak tiež aj Ježiš svojim životom nás vykúpil. A poctil nás. Poď teda za tých hodnosť, poď teda za tých služba. Oto jedno tým metvere služba sú šajtere za nech hangiri. Oto jedno tým metvere služba sú šajtere za nech hangiri. Važa odrl kamenu ten píre za kniazos. Hoj sako sa ravec nie nieru a nech hangiri. Namočino pe tu tejno dá men pár rene rúcho, svoj tenika, če sami sviencine kniazos, ale pír sa kniazos leží de del leha, androveci de del leskere. Aby si ťa Boh mohol používať pre svoj ľud vonku. Aby si ťa Boh mohol používať vonku, od hejavne o Manuša te džane, či sa kniazos. Hojka na vyčine z kiedo, ide modlitby, odpovedíme. Od Manuša te vyhľadajne, te kúpne vgráči, provúda, je pašaráča, ako tým bez manca. Znači vam koda rado, ne je paša rača, ali mi durkine tuke, mi ne model, mi durkine tuke, mi ni mladajne tu sa knjazos. A modlim pe za menca počana, že se kada tu vičine ski odel, odel kero bare so. Ake sad o Elija sa proroko sa do Izrael, a calo Izrael čala, že ino doj prorokos. Avka tuči, avka tuči, avka tuči. My máme kráľovské povolanie, Penelopete, aby sme sa budovali v cirkvi, aby sme sa nechali budovať v cirkvi, aby v cirkvi, v tele Kristovom, sme sa stotožnili s týmto povolaním, aby sa nás Boh mohol používať aj pre tento svet. Mertvene tanka je tu dodal kano te budine na nebeského, telo za nebeské rikanie. Ale da samoro pripravenie prekladu, ale bez oja te stotožnines, a dajem te vyštartines. Boh chce, aby si sa s tým stotožnil. My máme aj prorocké povolanie, prorockú službu. Je Biblia si kávať, máme aj prorocké povolanie, prorockú službu. Možno penia na som prorokos, ale metke penia si krašajame s prorokos. Na našom kutinu dá prorocký úrad, oficiálny úrad, ale kangiri, ale Biblia si kávať, že máme na kedy od vás králi prekločiť do del, od vás kniazy prekločiť do del. A Boh nás učinil, aby sme boli jeho prorockým ľudom. Kajša je odadika, sača je odadikas. Kana zvestine z evanílium le manu šegu. Kana zvestine z evanílium le manu šegu. Penes len je palo spasenia do Ježiš Kristus. A te dike, že na kamen te priminel. Penes len je heoky sejna solen pa ju žarel so skevle Biblia. Sako kolec nám priminel skončino kaj? A to pekoc, je to tak? Oznámil si mu budúce veci, takže si tak trochu prorok. Hovoríš o prítomných veciach, o reálnych veciach, ale aj o tých budúcich. Soha je známo o prorockom povolaní, kde hovorí o budúcich veciach. He?
Takže máš aj prorockú službu vonku medzi ľudom. He? Hovoríš o budúcich veciach, ľudom oznamuješ, aby sa zmierili s Bohom, aby dali svoje životy Bohu, ak sa neobrátia v Bohu, ak neuveria v jednorodeného syna. He? Podľa som si kával Boha. Na čo nám to dajú z nadia leskede? A to je taká prorocká služba. Takže stotožní nás bez Aleja Králade. Stotožní nás bez Aleja. Stotožňujme sa s týmto povolaním. A radíme, ďáte, barára, ktoré z modlí nápis, aj výzva im. Aj výzva im, kýho prala radíme. Prala, amen, čáči z prala. Zároveň Ježiš peňa, kto mu je bratom? Ten, kto koná voľu mojho Otca. A my tu je nadali,